Máme prvého víťaza, jeho meno sa dozvieš na konci. Prvá séria 10 otázok je za nami, 8 sérií ešte pred nami. Pripomínam, že hráme o dovolenku na jachte pre teba a tvojich kamošov, takže čím viac tvojich kamošov sa hry zúčastní, tým väčšiu šancu ako partia máte. Stačí mať jednu sériu správne a máš šancu na výhru. Na Vianoce žrebujeme toho, čo získa dovolenku na jachte s kapitánom počas letnej sezóny z tých, čo mali všetky správne odpovede aspoň v jednej sérii. Ak si mal správne viac sérií, je tvoje meno v osudí viackrát. Samozrejme, podmienkou je, že ma musíš sledovať. Celé podmienky nájdeš na našom webe www.yachting.sk. V prvej sérii ste nám počas 10 dní poslali 5083 správnych a aj nesprávnych odpovedí. Z nich žrebujeme výhercu trička. Toto robíme po každej sérii. Rovných 200 z vás má všetkých 10 odpovedí správne. To je totál pecka výsledok. Takže kto vyhral naše tričko? Dáme to ako vždy na náhodu a keďže aj v jachtingu potrebuješ mať trochu šťastia, šťastie sa teraz usmialo na nášho sledujúceho Lakino 505. Gratulujeme! Spojíme sa s tebou, aby sme si dohodli veľkosť. No a ty, čo vidíš toto video a ešte nehráš, stále sa ty a tvoji kamoši môžete pripojiť a vyhrať dovolenku na jachte.